Takže ja zdravím všetkých YouTube ľudov a vítam vás pri 14. časti z našej série z hry Pokémon Trading Card Game Online. V minulom dieli sme spustili zase úplne nové šialenstvo s balíčkom Ancient Origins a dneska si zakúpime druhý balíček. Z tejto série myslím, že ten prvý bol nie som si istý, ak sa volal ten prvý, sorry, fakt. Majú také blbé názvy tieto dva. A máme booster pack, ten si hneď potom utvoríme pochopiteľne, ale si chcem... Alebo počkaj, idem rovno do obchodu, lebo som si nahral hej mince, som postoval na Facebook nejaké obrázky z môjho hrania včerajšieho. A takže toto je Stoneheart, je Iron Tide, jasné, Iron Tide, takže máme tento Iron Tide. A ja si teraz chcem kúpiť tento. Tak, poď k taťkovi. Jo, a máme obidva balíčky, pretože tieto obidva balíčky vyzerajú úplne mega super. Nejako, počkať, kde to je? Kde to? On to tento balíček. A tento by som si nekúpil ani za boha. Neznášam hýlých Pokémonov. Ako Fairy type. Ne. No ale, takže máme teraz znáka... Prečo som dal deck manager, ja som debil. Collection. No. Nauč sa to. Takže Pex a... Jo, ešte včera som vlastne vyhral jeden booster pack, jasné. To keď som hral vlastne ten versus modlem, potom myslím, že tam, to potom tam vyhlásili, že idú robiť údržbu servera, takže... Potom som už večer nehral. OK, tak ideme tento booster pack. 5 kartičiek, pozrieme sa, že čo to obsahuje. Čo vlastne všetky tieto karty mám, ale na toto som zvedavý. O, aj tohto Arcticuna mám v balíčku, ale pekne, pekne. OK, teraz náš prvý Ancient Origins Booster Pack. Ukáž sa, chlape. Aha, teraz to chvíľku bude trvať, kým sa to načíta, lebo zase, lebo internet. Včera ma to ako je strašne naštvalo s tým internetom. A tiež teraz proste stanem, internet ide, idem natáčať, bum, dve paličky. Až palička, signál. No nenasere vás to. Ten internet ma nemá rád. Jo. Hej, počkať, tento kombi, neviem, či by nemal byť z toho Stoneheart. Hej, ten mal byť z toho Stoneheart. Aj tento Ariados by odtiaľ mal byť, čo som si pozeral. Poisonous Net. Wow, hezky. Toto vyzerá na dobrú kartu. Ty krásu, dve half art karty v jednom booster packu. Tak to už je hodne dobrý skill. A čo ešte lepšie, máme Golurka, takže to sa oplatí. To sa vyplatí, Horste. Double type. Jo, tak on je ako... tak dlho ako je tento Pokémon na hre, tak je aj psychický, aj kamenný Pokémon. Neviem, aké to nominesie výhody, ale pravdepodobne, ak je nejaký Pokémon slabý voči ako... Rock type, ako hej proti kamenným Pokémonom, tak asi má ako... Ak asi dáva ako obidva weaknessy. No tak to je akože hodne dobrá karta toto. Toto bolo veľmi dobrý, tento booster pack ozaj stal za to. Tak, a teraz sa pozrieme na toto. Ja si to pozriem, ale ja som zistil, že takto je to tu najlepšie v tom deck manažeri pozerať. Takže pozrieme Stoneheart. O, zaujímavé. Takže Porygon, Datacheck, no. Si to nevyzerá na silnú kartu, ale Datacheck. Aha, že sa môžem pozrieť na svoj balíček, no tak not bad. Aspoň si môžem zistiť, že aké karty mám v kartách odmienak, nejakú konkrétnu kartu hľadám, takže môže byť užitočné. Porygon 2, Sharpen ostáva a 3 attack. Hovám si 3x hodí mincov a dá 30 damage vlastne za každú hlavu. OK. Virizion. Bailout. Tak toto je hodne dobré, ale môžem si brať dvoch Pokémonov z môjho discard pileu ako to je tento tu nižší balíček vlastne ako tých porazených Pokémonov. Môžem si ho dohodiť do ruky. Toto je veľmi dobrá karta. Ale jasne, lepšie hrať si taký troška neskôršie. A Price K...
account. Ale akýkoľvek Pokémon, nielen basic Pokémon, toto je dobré ináč, toto je hodne dobré. To budem používať. Price count. Ak mám viacej price kariet ako môj oponent, tak tento útok dá oho 80 viacej damage, čo je celkom dobré. Môžem ho rozbiť ešte viacej. Odiš, trip over, no ak vlastne zahodenie minco dostane 10 viacej damage a 4x len toho odiša. Gloom, Vileplume, Irritating Pollen. Každý hráč obidvaja hráči nemôžu hrať žiadnu item kartu. Tak to je pekne na prd. A predpokladám, keď vlastne rozmýšľam, že či tunáka mám nejakú item, aké mal by som tu mať nejaké item karty. No tak kombi, to som dobre vravil, že tunáka je hustý, Vespiquen, Beedrain. Takže vlastne mám si z tohto Pokémona vyhýlovať rovnaký damage, aký som dal super mu. Toto bude asi viacej efektívnejšie voči vodným Pokémonom, ale zase Vespiquen nemá toľko veľa života. A na stage 1 Pokémona to není zlé. Fury Swipes, na tento útok som nikdy nemal rád. Flip 3 coins, no tak 30 damage za každú mincu. Čo ja viem, Fury Swipes ako útok ja som nikdy nepoužíval. Ako v hre. No tak budiš. Jo, Spinarak. Že bude paralizovaný, super, to nie je zle, to je niečo podobné ako Wurmple. Ariadosa, to sme sa už dívali. Jo, a tento útok vlastne potom pridáva možnosť, že super Pokémon ako nemôže Pokémona ako retreatnúť, ako nahradiť. Jasné, Regirock sa mi nenačítal, no tak načítaj sa! Ďakujem. Takže máme Rocktrow a... Ježiš, toto je také plbé slovo. Unyielding Rock, sorry, ako to zločítam, no a vlastne je to úplne rovnaké ako pri Regisovi a Registeelovi, že ak je môj oponent, ako oponentom Pokémon X, tak... Aha, tak to je iné, pardon, tak tento teda 60 viacej damage Pokémonovi X. OK, pardon, predtým to bolo, že nedostáva žiadny damage od Pokémona X. Jo, a vlastne toto bola foil karta a toto je klasická karta. Jo, Level Ball, klasika, Switch, Potion, Professor's Letter, Wally, Tiernou, Ace Trainer, Pokémon Center Lady, Pokémon Fan Club, jo, Healing Scarf, Lucky Helmet a energie, no. Takže, jo, dobre som, takže iba vlastne v každom z tých balíčkov jediné item karty mám Healing Scarf a Lucky Helmet. Ale tu nakávam Healing Scarf iba raz a Lucky Helmet tiež, vlastne. Lucky Helmet mám aj v tom druhom iba raz. Vlastne minca je tu na Karunaka. Prečo tam z Rayquazou? Tam som mal Groudona, prečo mám tu napríklad Kyogre, alebo Hoopoo, alebo... A tiež 26 Pokémonov, 13 trénerov a 21 energie. To je také troška iné rozloženie balíčka, na aké som ja zvyknutý. Tak ideme ho vyskúšať, ne? Prosím už... Nech na ňo Arceus zhlíži, ať to vyjde. Je, tu si zmrde. Vidíte, tu nákaz... Myslím, že som dostal ten booster pack. No už neviem, kde som ho dostal. Ale hovorím, dnes budem hrať jak besný, aby som dostal túto kartu. Tak. To bude chcieť nejakých cca 76 víťazstiev, čo zabere nejakú chvíľu. A mám asi na to až také necelé 2 týždne, takže... Takže to dáme. Ja som si nevšimol, že akýho má balíček a videl som tam, že má tam tráma tých Pokémonov a ešte nejakých. Ale má rovnakú mincu ako ja. Že by... Ja som si fakt nevšimol, akýho má balíček, sorry. Ježi, iba odíš, no mám si potom Vileplume dať, no uvidíme. Tak nakoniec ten Vileplume tu není taký zlý, pretože predsa mám iba dve item karty v celom balíčku, takže... Tam na to... Zajímavé, že ako dokážu tieto balíčky tak proste vyskladať, ako obdivujem tých ľudí, čo tieto balíčky skladajú. Bo fakt to musí dať ako strašnú prácu také niečo spraviť. Ako proste vytvoriť určitú stratégiu, aby každý balíček bol niečím unikátny. Kebyže nemám nejakých Pokémonov...
poczekać. I umarł na kibaliczek jak ja. Lol. Okej. Tak, aj takie rzeczy się stawają. Aj takie to rzeczy się muszą stać obczas. Ty krasa. Chyba, że on ma kuczkę kombię. O, weakness boci fire. A ja mam weakness boci fire. Ty ma dwóch redzi roko uczył ci shibę. O, okej. Moja spasa. No, tak. On ma momentálne odosť... No nie, netvrdil by som, že má naviac. Pretože... Jak som to povedal... On má síce viacej kariet ako basic Pokémonu, ale má viacej energii, takže ja si skôr môžem nejaký útok vyskúšať. Že kebyže sa naserem, on problém, že Regirock má výkne spočí grass type. Do prtele. Vidíte, presne o tomto som hovoril, že tento útok je najlepší voči rock type. Nebojte, za chvíľku začnú vymýšľať aj karty, ktoré budú mať nejaký špeciálny efekt voči týmto half art kartám. Beedren, no. Takže toto by som povedal, že taký dosť vopred prehraný boj s tým Oddishom, pretože aj kebyže dám za tým 20 damage, tak on sa 20 damage vysol sa naspäť. Ach jo, no vidíte, dám mu teraz 20 damage a si vysol sa naspäť. Tak musím si čím skôr vyskúšať toho Regirocka, aby som mohol mu rozbiť papuľu. Jo, tu ešte je Porygon a Porygon má... Jo, okej, Rock type weakness. Ale vidíte, on nemá dosť energii, takže... No, samozrejme. A má 90. Počkať, Lucky Helmet. Toto sa neho hodím určite, ten Lucky Helmet. Jo, toto som zistil, že sa dajú takto prekladať karty, ako ja som to nikdy nerobil predtým, pretože som iba klikal na tie karty. Takže... som ostal tak troška prekvapený, ale tak. Je to síce realistickejšie, keď tak si prekladáte karty, ale ja mám radšej cez to klikanie iba. Je to rýchlejšie. A táto karta je fakt pekná, akože. Tá sa mi veľmi páči. No čo? Ale po... Aký vlastne West Pequen by... No je Flying type... Vlastne hej? West Pequen by mala mať podľa mňa weakness, keďže je Bug a Flying type. Ako v normálnej hre, mal by mať weakness voči... Jak by som to povedal... Rock type. To dáva ako zmysel. Keď zabijete šutrom, však keď hodíte šutre po chrobákovi, tak zdechne, ne? No tak tu nákaz logika bere troška ináč. Myslím, že v normálnej hre je nejakých 17 typov Pokémonov a tu nákaz... Koľko ich je? Tu nákaz... No nechcem, netrúfam si menovať, pretože neviem, koľko presne by ich malo byť. Okej, poď sem a... Ideme na to. Keď sa mi bude dávať damage za 40, až 40 si vyhýluje, tak... Okej, takže vieš... No toho nedám na druhú ranu. On spolieha dosť na ten B-Drain, ale ako má ona? Jo, aha, že môže mať až dve tool karty, jasné. Takže keby si k nemu hodí ten Healing Scarf a... Niekedy to je také... U West Pequen je to dosť také... Zbytočné by som povedal, pretože... West Pequen... nepotrebuje toľko Energy kariet. Ako šlo by s tým spraviť? Napríklad, že môj si ako... No, má Retreat Cost až jednu kartu, no ale... Čo je... Nevidím tu nejaká žiadne využitie. Aha. Koho si asi chce vyvinúť? No, predpokladám, že... Asi iba Oddisha alebo Porygona si mu... No, Porygona. No a to tiež nevidím nejako... Mohol si radšať z toho Oddisha, on pozerám, že tiež asi chce využívať tie item karty, takže... Na Vileplume asi kašle. No 40, 40 si vyhýluje a ja sa môžem ísť bozať. Neviem, West Pequena by som asi nech... Keď... No by to dosť stalo za to, ja neviem. Takto. Ja si hodím radšej na Spinaraka, ide mi to ako užitočnejšie. Šikoval by som im teraz tá Pokémon Center Lady dosť akože. V
wszystkim dam po prostu za ty, co mam zabrać za 40, to je... A... On skôr mňa rozbije ako jeho. No, čo spravíš teraz, kámo? Lebo ešte je tu možnosť, že... Ale vidno... No, to... Čo? Však mu odrazím kombi na jeden útok, prečo to spravil? No, nechcem teraz dať žiadne energie navyše, ale toto ma akože troška zaskočilo, by som si takto volím povedať. Neviem, či to bol nejaký akt z pochybnej milosti, alebo čo, alebo... Ja fakt neviem, lebo retreat sa nedá proste dať na misklik. Odiš. Že by mal Glooma v balíčku? Však Vespico není Pokémon X, že by one... Že by si mal zbrať dve one... Že by mal zobrať akoby... Bože, dve tie prize karty. OK, no tak si idem skúskať toho Glooma, no ale Vileplume potom po... Vileplume sa potom evolvnem, až keď nebudem tu mať Regiroka. Pokémy si hľadí nejakých Pokémonov. Fúha, no mám tu ešte jedného Regiroka, toho by som si mohol zdvihnúť. Jo, toto bude dobre. Viriziona určite. OK, takže ja si hodím Viriziona. Dobre, to čítam, hej? Jo, Virizion. OK, nie, že to čítam zle, aby ma potom ukameňujete v komentoch. OK. Tak hodím sa semka ešte Regiroka, ale Porygona nemám v pláne používať, lebo tu nemám potom Porygona Z. OK. No, tak budem väčšinou používať. Potrebujem asi iba tie Grass Type Energy, takže si ich vyberiem. A zabijeme Odisha. Alebo tu ešte, no vlastne, blbosť, keď nemá viacej, teraz vlastne má viacej price, hej, vlastne on teraz má viac price card, takže predpokladám, že on má toho Ace Trainera. No, je tu šanca, že on má toho Ace Trainera, alebo si... Aha, ja som si ho vrátil do ruky, OK, To som vedel, že čo zamýšľa. Čo teraz? No, to je jedno. Ja tiež občas robím takéto hovadiny. OK, takže... Viriziona ako určite. Že by aj on... Že, ja ho vlastne už teraz nemôžem mať viacej Pokémonov. Teraz akože totálne nechápem, o čo tomu chlapíkovi ide. No, máme tu dve možnosti, Vespiquen a Ariados. No... Ja by som vyskúšal tú Vespiquen, síce som bral, že do toho nechcem ísť, ale ja si strašne tú kartu chcem vyskúšať, že ako sa s ňou hrá. Keď som sa to teraz skladal Glooma, Viriziona a spol, ale tak... Čo už, nemám proste určené priority. Čo ten chlapík robí? Doteraz hral dobre, a teraz robí hovadiny. Neviem, či sa mám báť, alebo... No ne, alebo ho podceňovať. Spinarak. Čakal som Viriziona na popravde, že si bude proste ťahať Pokémonov z oného. OK, toto hneď využijem. No, a už je po karte. OK, tak dáme si ešte jednu na Vespiquena. Keď vlastne Vespiquen je ako čisto vždycky iba v podstate dievča, ako female, pretože keď si chcete vyvinúť kombi, tak musíte mať ako female... Oh, že som si nedával toho Ariadosa. Vlastne vždycky máte female kombi, musíte si ako... Dá sa vyvinúť iba female kombi, bol sa ako... Tam je nejaký pomer v hre, myslím, že 70:30, že je to female, že je to male, ako chlapec a ako samec a samica, hej, a že 70% je samcov a 30% samic, ako na samicu narazíte dosť zriedka. Ale dá sa to. Dá sa to, len proste treba sa snažiť. No čo spravíš?
Spinarak. Ale fakt začal strašne blbie hrať s tou Vespiquen, by ešte potiahol dosť. Bo mohol mi úplne zdičiť Regiroka, kebyže náhodou úplne nejaká potion karta alebo také niečo. Ako fakt totálne nechápem, o čo mu ide. Pokiaľ sa senka nehodí Viriziona alebo nespraví niečo s tým Regirokom, tak ako totálne... Ja tiež teraz úplne... OK, tak Ariado sa si hodíme na Spinaraka? No. Ty vole, ak mi teraz tá hra padne. No tak. O, on to zdal. OK. Ale nepadlo to. Achievement unlocked. Fú. No, body. Či keď... On keď to zdá, nedostanem body. To je bullshit. To je jaký bullshit. Nasrať s týmto systémom. Ty kokso. No máme 21 minút, no že by som ešte jednu hru, ale to už by trvalo asi moc dlho. Ja si fakt netrúfam povedať, že... Jak dlho by to mohlo trať, ale kde sa dá získať toto? Mala sa tá húpa, by sa to mala získať iba z one, z booster packu. 114 minci. A ja si kúpim ešte jeden booster pack, že čo to dá? Zase tieto booster, že si sa to šmejdné booster packy s 50 kartami nemoc nekupujem akože, ale keď už neviem čo fakt čo s peniazmi, ako čo s mincošmi, tak... Tak ako, si môžeme aj občas dopriať. Tak pozrieme sa na to. Keď mal ten booster pack predtým taký úspech a teraz akože tieto kartičky sú novinka, takže sa to myslím, že celkom oplatí. Máte ako vysokú šancu na nové karty. Balto je relikant a Golurk, to je druhá verzia. Ty krása, to je dobrá karta. Energy Recycler. Môžem si ako zamiešať 5 basic energy kariet do mojho balíčka. To je dobrá karta, toto je hodne dobrá karta. Regice. No. Aspoň sa môžem potom zamixovať do balíčka. Toto bolo dobré, toto bolo veľmi dobré. On teraz budem zase musieť nahrať mincoše. OK, no. No tak, a potiahnem to na tú polhodinku, ten diel však prečo nie. Hovorím, niekedy by som si chcel vyskúšať ten turnament, ale to je fakt také... Ale počkaj. Tak s týmto balíčkom sme si už hrali, ale minule sme nedokončili tú hru s tým Iron Tide, takže ja by som ten chcel vám ešte raz ukázať. Lebo som proste si nevyskladal ani Metagrossa nič, a za Metagrossa sa dá hra veľmi dobre zahrať. S týmto balíčkom som si odohral včera asi, čo 7 hier. Ježiš, no. Ja zistil som, že tento balíček, s ktorým proti mne ide tento šmejd, že ten balíček nenávidím z najhlbšieho vnútra svojej čiernej duše a čierneho srdca, pretože proste je tam ten posraný Galad a ten mi vždy, ten proste, on sa tam nazbiera energie, nabústi sa a potom úplne zo mňa vykope všetko, čo sa dá vykopať. Proste nenávidím tú kartu a nenávidím tento balíček. Je proste takým otrávnym štýlom toho hrania. Vlastne som zvyšil krvný tlak. OK. Ja môžem už utočiť, jasno, nič o prvý, OK. Ja som sa tam neuvedomil, moc kecal. Ale každopádne mám tu Metagrossa a mám tu už rovno aj Vaporeona, takže... Takže to je super, že tu mám rovno Vaporeona. A mám tu už aj Gyaradosa. Jo, Healing Scarf. No, a to si rovno na Eevee ho hodím. Kebyže náhodou má ten pošuk nejakú chuť on na mňa útočiť. Ešte počkám chvíľu. Uvidíme. No, za pokus sa stalo. Nevadí, ak mi teraz aj dá nejaký damage, tak... Ježiš, on si už skoda Galadeho, no akože nasrať. I keď teraz neviem, či to vyzerá, že by som si Metagrossa vyskladal, ale ja chcem vám proste na kamere ukázať, že jak sa proste za ňoho hrá.
O, Magikarp. On... Vaporeon on mnie napad, pretože nemám vodnú energiu, takže ako s Vaporeonom ešte budem si chvíľku počkať, radšej už skúšať šťastie s Eevee'im. No a hovorím, ako nám si chce vyskúšať Kirliu a Galadehu, tak akože koniec, amen. No, takže si sa rozhodol útočiť, alebo si chceš vyhýlovať Skitty? Aha. O čože má tu nejaká Galadeho? Je Double Beach Slap. OK. Tak to zabolelo. Relicant. On... O, super, super, tak... OK. Zatiaľ... Ona je výmena. Ideme si radšej nejaké kartičky hľadiť, ako keď dodám dve energie Eevee mu, tak... Tak sa mu ako doplní toľko životov. OK, žiadne sa. A ideme hľadať nejaké karty. Takže, no, Lucky, vlastne iba i ten karty. Lucky Helmet a Healing Scarf a tým pádom som si... No jasne, už to... Ako to teraz no veď preto. Ale teraz by som si mohol dať Lucky Helmet na Relicanta. OK, ešte... Prčic, no mohol som mať dve karty, ale... Tak. Počkať, nie Healing Scarf, ale Metal Energy. Tak, vyhýlovať, ďakujem. A vlastne nemám si už tu nejaká ani čo hľadať, takže už... Opokrem tak iba 3 ako i ten karty, ale ten Relicant by sa dal... celkom dobre zakombinovať do niektorých mojich balíčkov. Ozaj veľmi dobre by sa dal zakombinovať, takže ja sa potom za kamerou troška pohrám s týmto. Troška sa s tým pohrám a pokúsim sa toho Relicanta nejako zapojiť, pretože bola by škoda ho nejako nevyužiť. Myslím, že... No, ten Registeel sa mi dosť oplatí, by som povedal. No vlastne, ten Deep Sea Search, vidíte, nemám už žiadnej ten karty, takže je to zbytočné. Rýchlejšie je iba ukončiť kolo a ja som vám proste musel ukázať, že ozaj nič nemám už v ruke. Ani v rukáve. Jasne. Let's the shit begin. Neznášam ťa. Vlastne mi teraz... No tak to si deláš prdel, ne? To je v prdeli toto. Ja som skončil. Toto nemám šancu. To už z neho, one nie, to už ho neporazím. Bez šance. No, mám tu nejaká Perziana. Počkať, takže mám tu nejaká Perziana, čo sa mi... Čo ja viem... Nie je to na istotu, potom koho... Ja by som... Dám si Beldama. Ježiš, neznášam tento balíček akože... Fakt, nenávidím proste. OK, Vaporeon. Lebo proste vidíte... On mi bude teraz dať za 120 damage. Iron Head. On ma teraz zabije, ak si pýta ešte jednu energiu. On zabije na jednu ránu. Hovorím, prosím, ak si tu vyskúšate túto kartu a dobre si ju vyskúšate, tak akože... Nemáte, tak proste... Nemáte absolútnu žiadne šancu... Jo, resistance? Vlastne, hej, Iron Pokémon majú resistance, OK. Never mind. Potom si hodím túto energiu ešte na Vaporeona. A ty už zdechni, nenávidím ťa, nikto ťa nemá rád. Fuj na teba. To máš ten Hard Charm. To ma tak dokáže vytočiť. Táto karta mi tak perfektne dokáže zdvihnúť krvný tlak. Na prvom mieste je padnutý internet. Na druhom mieste je táto blbá karta. Áno, vieme, že si tu. Neboj sa. A ja už k nemu mám Healing Scar. OK.
na těžbě. Zase ani se mu to dá, zabijeme na jednu ránu, no čas z toho. No, toto už nevyhrám, to už nemám šancu prostě. Proti této špině růžové nemám vůbec šancu vyhrať. Lebo nemám jednak, že nemám dobré karty a ako si nemám ani energie. To by som si musel nejako mega rýchlo vyskladať. To sa proste nedá sa. On ma teraz zabije na jednu ranu a ja sa nemám ako vyskladať akúkoľvek ďalšiu kartu. A ešte stavím sa, že druhého Galadeho si senka hodí. No. To je tvoje šťastie. Lebo by to fakt niečo zmenilo. Takže tak ma teraz rozbije jak metla. No to prečo nie? Prečo nie? Proste načo? Jeden nestačí. Jedna, že mám tu ešte Milktenka na boosteného. Má tu aká jedného Galadeho, druhého Galadeho. Jú, prečo nie? Bye. Proste, prečo sa mi nikdy nedarí, keď hrám na kamere? Toto nie je, to nie je fair proste. A Garado sa dokáže tak maximálne chvíľku zdržať, no. Ach jo. Proste tento balíček mi trhá nervy a čokoľvek, čo sa ešte potrhať dá. Pretože... Ak ste niekedy cítili hlbokú nenávisť k čomukoľvek, tak viete, ako sa ja cítim vo tejto posranej karte. Vidíte, ako sa dokáže nasrať kúsok virtuálneho papiera. A tento druhý kúsok virtuálneho papiera. A občas aj tento tretí kúsok virtuálneho papiera. Proste... Občas si hovorím, že toto nie je pravda. 140. Prečo nie? Prečo nie? Ja som ešte ani jedno Pokémon nezobral. Fakt akože... No čo to ja vlastne ešte hrám? Jo, 160, hovorím, toto už proste... A to je, to je až príliš OP karta. Ako mega Pokémoni sa môžu ísť zahrabať pri ňom. Proste, on dáva také pecky. Ako náhle túto kartu máte dobre rozohratú, tak každý Pokémon X alebo mega Pokémon sa môže ísť zahrabať. To by musel byť, čo je nejako trikrát super efektívny, alebo Q-Mario a Bione. Aby... proste... porazený ešte, jasne, dám vždy Chris, prečo nie? A Skap. Bože. Tu nejaká má hneď druhého Galadeho pripraveného. A to je pri tejto karte svinstvo, že... Jak by som povedal, pri akomkoľvek Pokémonovi stačí, aby ste mali pripojené karty. Stačí, aby ste pri tomto mali dve energie. Daj to môžete mať 3 energie na Milktenkovi, 2 energie na Delcaty, na Furfurovi alebo na Swoobetovi ďalšie energie. To sa vám nazbera. Nemusíte mať všetky energie na tomto Pokémonovi. To je to svinstvo. Proste na tento útok sa môžete vysrať, na tento Swiftlash. Ako náhle máte tento Powerful Storm, tak je úplne jedno, akých máte Pokémonovú balíčku. Stačí, ak máte veľa energií. Dobre, málo čo mi takto dokáže zvednúť krvný tlak mimo mojej sestry a školy, ale toto... Toto je fakt topka proste. Jasne, Milktank. Hudlut je takáto zbytočná karta, by som to nejaká povedal, ale... Na začiatok, keď vám páde na začiatok, tak je dobrá. Lebo si vlastne môžete ťahať karty. Ja si hovorím, že prečo ja sa ešte vôbec sa... Ma normálne z toho hlava boli. No, ak by mi padla hlava, tak mám šancu ho zničiť. Bitch. To je tak skvelý pocit, keď mu takúto kartu vykopnete. To je perfektný pocit. Len blbé je, že má hneď druhého v zálohe. Ale aj tak, je to také malé zadozučinenie a taký... Také malé pozdvihnutie môjho krehkého ega. Bohužiaľ moje ego bude zničené ako domček z karát. Jojo. No druhý Beldum, hneď prečo nie. Ale tak,
Môžem si pripísať jeden také malé bezvýznamné plus, že som u jedného Galada zničil. Takže ja si myslím, že aj to je pre mňa taká malá osobná výhra, taká malá morálna výhra. No jo, Resistance. No tak čo, no tak prehrali sme s zdvihnutou hlavou. A ja som vlastne tento quest si plním už akože hodne dlho. A získal som vlastne druhý level na grass type, že už vlastne mám odomknutý aj ten grass sleeves. No že tento mi potom, vidíte, toto mám odomknuté, toto mi ešte chýba. To si ešte potom hodí na ten psychograss balíček. Teraz momentálne plním toto. Lebo chcem, akože určite chcem aj vodné mince a hento, to je to také pekné. Ježiš, no to je na toto akože nasrať. Toto vyzerá veľmi pekne, len mohol byť ozaj čierne a nie také do modra. No každopádne tento diel už je zase tak troška dlhší, takže ja vám ďakujem, že ste to so mňou vydržali sa pozerať. Dúfam, že ste rovnako nahypovaní ako ja, že ešte čo by sa s týmito kartami dalo robiť, lebo odomykajú sa mi zase úplne nové možnosti skladania balíčkov a možnosti o stratégii. Takže ja sa s tým akože určite mám v pláne vyhrať a uvidíme ešte ako čo z toho bude, lebo ako ja som osobne, ako ma to veľmi zaujíma. Ok, nezabudnite očakávam facebookovú stránku, ktorá nájdete v popise videa, pretože na facebookovej stránke sa dozvedať, ako sa, pokiaľ chcete byť informovaní, pokiaľ nie, proste pokiaľ iba si chcete pozerať videa, že občas sa, že aha, vydal nové video, tak ok, ale ja vám tam hádžem ankety, hádžem vám tam, ak spravím nové intro na sériu, tak proste vy ho proste uvidíte skorej ako v Let's Play. Takže je to také, myslím, taká troška VIP zóna pre niekoho možno. Nezabudnite ako Nexusov kanál, ktorý nájdete taktiež v popise videa. A čo k tomu dodať? No ja sa vám budem tešiť do ďalšieho videa a dúfam, že niekedy sa mi podarí v booster packu si odomknúť buď húpu, alebo môjho obľúbeného Mega Sceptile, pretože Sceptile si ja väčšinou vždycky volím do hry, keď hrám. Takže dúfam, že z toho niečo bude. Takže ja sa len teším do ďalšieho videa. Tepero!